Nazdar majstri, dneska by som chcel sa venovať akumulátorovým nožnicám na strihanie kríkov alebo podobne, označenie PAAS20LIB1. Je to balené v kufri. Majú takýto krik a majú jedno ovládacie tlačítko, ktorým si to zapneme a sú tu aj bezpečnostné prvky. Musíme dva razy stlačiť, otvoria sa nám čelustie a už sa s nožnicami dá robiť. Keď chceme zavrieť čelustie, podržíme to, ja neviem, nejakých ale 5 sekúnd. Dá nám to vedieť aj jednou kontrolnou LED diodou. A takisto to pípa, vydáva to zvukový signál. Z tohto stavu, keď chceme prejsť, zase stačí. Stlačí dva razy. Po pol minúte nečinnosti to prejde zase do toho spiaceho režimu alebo základného režimu, kde zase treba stlačiť tlačítko. Na začiatku chcem tiež spomenúť, že treba dodržiavať bezpečnosť. Ako pre pravákov hlavne sa jedná o tú ľavú ruku, predsa len pravou rukou. Držíme ten stroj alebo prístroj, teraz to prešlo do toho spiaceho režimu. Takže dva razy tlačíme a ideme ďalej. Hovorím to preto, že je to fakt akože silný kúsok. 3/4 colová hadica. Toto mám taký hranolček zo smrekového dreva, suchého. Takže odstrihnúť prst, to nebude mať absolútne žiaden problém. Ale jasné, keď to držíme v dostatočnej vzdialenosti, tak sa nie je čo báť. Výrobca tam použil nejaké bezpečnostné prvky. Tie sa mi ľúbi jedna vec, možno, že pre niekoho to bude ako nevýhodné, že keď pustím tlačidlo, tak hneď sa to otvorí. Takže to nefunguje tak, že keď stlačím, že musí prejsť celý ten cyklus. Vie sa to vrátiť aj takto z polovice, takže kebyže má prísť nejakej kritickej situácii, takže hneď keď pustíme to tlačidlo, tak tie čelustie sa otvárajú, že nedojde k tomu, že musí najprv dokončiť ten cyklus. Stlačíme tlačítko. Hotovo. To je všetko. Chcel by som niečo vyskúšať z toho odstrihať. Zoberiam hrúbku. Tu sa mi to zdá už také. No, to je na hranici tých 25 mm, 23, 24, ako kde. Ono to není dokonale guľaté. Tu je to 27. Mám tam už 4-amperový akumulátor Smart a toto už asi nezvládne. Ale na druhý krát to dal. No. To už je dosť toto hrubé. No. To dalo. S tým 4-amperhodinovým akumulátorom je tam asi mierna. No, isto je vidieť, že je to silnejšie. Ten 2-amperový akumulátor som mal. Je to už trošku odschnuté. Ten 2-amperový akumulátor, ten je už dosť starý, ten je 4 roky starý, nemá ešte balancer, takže. No,
Tam je vidieť, že tie čepele sa automaticky roztvoria, keď nie je dostatočná sila. Keď už je to moc zaťažené. Toto je ešte z tej brezy, to je taký úplne ideál. Amperovým akumulátorom idem niečo čaknúť. To je 35 mm čerstvo nabitý akumulátor, takže to strihá celkom fajn. Ešte včera som za štvrt kýbla nastrihal rôznych priemerov pracujem 2-amperhodinovým akumulátorom. Samozrejme, strojček sa ľúbi aj môjmu 12-ročnému synovi. To musel odskúšať. Samozrejme pod dohľadom. Je to krásne ako po masle. Je to fakt dobrý pomocník. Len tu má ďaleko. To stačí. A máme tu ešte nášho strážneho psa. Badio. Bado. No. A tuto je ten náš strážnik, ktorý musí byť všade s nami. Takže nožnice som odskúšal. A som prekvapený, že sú akože aj pekne vypracované a som s nimi spokojený, ako nie je to zlý výrobok. Je tam klasicky ešte uhlíkový motor, ale myslím si, že to na nejakej kvalite neubere. Spracované je to pekne. Tieto podstatné časti automaticky sa to vypne alebo dá do pohotovostnej pohotovostného modu po pol minúte. Takže bezpečnostné vychytávky. Je to pogumované, kde má byť. Tlačidlo ide fakt až tak lahučko, dosť, a je tiež pogumované. Prestrihnúť do hrubky palca, niečo cez hrubku palca, akože pohode. S 2-amperhodinovým akumulátorom som nastrihal stovky kusov. Takže výdrž na 2-amperhodinový akumulátor, ktorý je 4 roky starý a nemá ani balancovanie článkov, tak je veľmi dobrá. Bolo to neunaviteľné. Ja som strihal vlastne maličké kusky, čo v skutočnosti, keď budeme niečo strihať, nejaké vyrasty, odrasty alebo nejaké kríčiny a neviem čo všetko možné, tak to, kebyže to majú byť metrové kusy, tak dneska, čo tie nožnice nastrihali, tak by to bolo za vlečku traktorovú.
a som akože prekvapený. Tie 2 ampere hodinové akumulátory sú do toho úplne super. Čo boli také hrubšie palca, čo bol okolo 30 mm, tak niekde to bol problém, niekde to trebalo cvaknúť na 2, na 3 krát, alebo skúšal som aj také fakt, že hrubé, že čo sa tam ledva vošlo. Do toho kybla som strihal s dvojkou, s 2 ampere hodinovým akumulátorom. Potom som ho mal na nabíjačke, tak som tam mal 4 ampere hodinový smart akumulátor, ktorý je celkom fajn, tiež do toho s dvojkou by to malo byť 1,4 kg ťažké. Ako je to cítiť v ruke, ale nie je to nejaké hrozné. Nehučí to nejaký akože nejaký kvílivý zvuk, alebo čo to nie je to hlasné, robíme vonku v exteriéri, tak tam sa to neozýva. S tým 4 ampere hodinovým akumulátorom sa mi to zdalo, že je to o niečo, to má silnejší prierez. Nehovorím, že je to cez udávanú tú maximálnu hrúbku, ale malo to asi o niečo viac síly. Nebol tam nejaký velikánsky ten rozdiel, ale niečo bol. Samozrejme, záleží to od dreviny, či je to mäkké, tvrdé drevo, či je to čerstvé drevo, či je to suché drevo. Samozrejme, to suchšie drevo horšie. Ja už mám čeluste pekne očistené. Skúšal som to najprv, že suchou handrou, ale jak tam bola tá miazga, živica zalepená, tak som zobral len vlhčený obrusok, je to tuším, že na kuchyňu. A s týmto išlo pekne dobre. Takže tie čeluste sú také ako nové. Dával som si pozor, aby som nestrihal nikde pri zemi alebo podobne, takže to ostrie je neporušené, že je to pekné, takže nie je žiadne zubkané, takže som nastrihal toho fakt dosť. A za tie peniaze je to nejakých 40 eur teraz, čo je lacnejšie ako tá A1-ková verzia. Je tam myslená na tú bezpečnosť, to tam je pekne vymyslené. Za 5 minút nečinnosti sa automaticky celkom vypnú tie nožnice. Keď to máme v tom aktívnom stave, že kedy môžeme strihať, tak do pol minúty, keď sú v nečinnosti, tak to prejde do toho spiaceho režimu, dá sa povedať. Ale za mňa ako výrobok v pohode, ergonomicky je to tiež celkom fajn spravené a ušetrí to veľa roboty. Samozrejme na tie nejaké extrémne tenké konáriky, akože je to rýchlejšie s týmto. Ale čo sú tie hrubšie, tak to bolo super, že na čo sa už berú také tie pákové nožnice, čo som mal z Lidla, tak tie boli použité 2-3 razy a nechcelo to strihať, že to bol nepodarok, ale to už bolo hrozne dlho doma. Nemohol som ich nájsť, takže o to je toto lepšie a isto, čo ja viem, aj pre starších ľudí, ktorí sa starajú o nejaký sád alebo nejakých pár stromov, takže je toto super, že není tam ten nápor, aj keď chceme nejaké tie kričiny alebo už tie konáre trošku poskracovať, niekto to pálí, hodí to do kotla, keď má ešte staré kúrenie, takže nakrátiť na tie menšie kúsky ako super, som prekvapený, že toto je hodnotný výrobok. Je tam 3 roky záruka, uvidíme, ako to bude so životnosťou. Treba si dávať pozor, samozrejme, nepchať nám ruky a to je jasné, to platí aj pri ručných. Čeluste sa dajú vybrať, demontovať a dajú sa nabrúsiť, dajú sa vymeniť za nové. Toto bolo napríklad ešte v kufríku ako náradie, také kvázi náradie na výmenu, čo by nám malo postačovať. K týmto nožnicám, vydareným nožnicám, všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál
lajkom, odberom, prípadne zdieľaním, alebo dole do popisu, do videa vložím môj PayPal účet pre podporu kanálu, kto chce ma môže podporiť za sledovanie. Ďakujem, dovidenia.